Zdravím, volám sa Adam Kovalšík, študujem na gymnáziu v Nových Zámkoch a v spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou pracujem aktuálne na výskume, kde sa venujeme syntéze nových antivirotík liečiv na COVID-19. Konkrétne mojou úlohou v tomto výskume bolo vyvinúť novú metodológiu pre syntézu základného bloku na stavbu všetkých týchto antivirotík, čím sme chceli dosiahnuť zelenšiu, lacnejšiu a efektívnejšiu syntézu potenciálnych liečiv na COVID-19. Toto sa nám dokázalo aj podariť. Na základe retrosyntetických štúdií sme si určili syntetickú cestu tejto novej molekuly, ktorú sme následne previedli. Náš výskum ukazuje zatiaľ veľmi dobré výsledky, čo sa týka aj reakčných časov, reakčnej jednoduchosti, oddelovania produktov a čistoty finálneho produktu. Taktiež náš postup šetrí pôvodný 13-krokový proces na 7 krokov, čím ho výrazne zefektívňuje. A ak by sme tento proces implikovali do priemyslu, tak by sme vedeli predbežne okolo 5-násobne krát znížiť aktuálnu výrobnú cenu Galidesiviru ako liečiva. V mojom výskume som sa ale taktiež zameral aj na dizajn potenciálnych nových antivirotík, ktoré ukazujú veľmi dobré inhibičné funkcie na RNA SARS-CoV-2 polymerázach. Môj výskum prináša nové riešenie pre farmaceutický priemysel, ako ľahko, jednoducho, rýchlo a efektívne môžeme syntetizovať nové liečivá pre chorobu COVID-19 a iné RNA vírusové choroby.